Ako môže behaviorálna ekonómia pomôcť navýšiť príjmy štátu? Tak z hľadiska rôznych daní a odvodov sa ukazuje, že štát nemusí vždy komunikovať s verejnosťou efektívnym spôsobom. Verejnosť nemusí mať nutne informáciu o tom, že má nejaké dane, odvody, poplatky platiť. A práve behaviorálna ekonómia môže pomôcť tento problém čiastočne vyriešiť, respektíve tú situáciu trošku zlepšiť. A to napríklad hodne zvolenou komunikáciou s občanmi, kde štát jednak môže osloviť ľudí s ohľadom toho, že im vznikla nejaká povinnosť platiť nejakú daň, nejaký odvod, nejaký poplatok, a rovnako môže vhodne naformulovať túto komunikáciu, aby maximalizoval ten efekt. Ono sa naozaj ukazuje, že taká tá jednoznačná, jasná komunikácia môže veľakrát pomôcť a zvýšiť tú ochotu ľudí platiť dane, pretože lepšie rozumejú tomu zákonu, lepšie rozumejú tej situácii, ktorá vznikla, a naozaj iba takýmto jednoduchým spôsobom, hodne zvolenou komunikáciou sa často môže podariť zlepšiť ten daňový výber. Čo konkrétne ste už dokázali zlepšiť? Tak máme rôzne projekty, či už v spolupráci s finančnou správou, sociálnou poisťovňou alebo ďalšími inštitúciami. Spomenul by som možno také 3 projekty. Jeden z nich sa týkal dane z príjmu z predaja nehnuteľnosti, kde teda vzniká daňová povinnosť všetkým ľuďom, ktorí do 5 rokov od nadobudnutia nehnuteľnosti ju predajú a teda nesplňajú nejakú výnimku. Ale teda iba tretina ľudí túto daň v skutočnosti priznávala. No a pokiaľ sme týchto ľudí oslovili vhodným spôsobom, tak sa podarilo tento podiel zvýšiť až na 2/3 za v podstate minimálne náklady. Druhý projekt, ktorý by som spomenul, sa týka daňového bonusu na dieťa, kde teda tento bonus je možné uplatniť v rovnakom čase iba na jedno dieťa a jedným rodičom. Ale často sa dialo a deje, že tento bonus si uplatňujú buď 2 rodičia alebo jeden daňovník dvoma rôznymi spôsobmi, čo je vlastne dvojnásobné a nadmerné uplatnenie tohto bonusu. A opäť pokiaľ sme nejakým spôsobom zmenili komunikáciu s týmito ľuďmi, tak sa ukázalo, že ten podiel týchto ľudí, ktorí takýmto spôsobom si uplatňujú tento bonus dvojnásobne, sa nám podarilo vlastne znížiť o polovicu. Nie je pri tej daní z predaja nehnuteľností problém aj v tom, alebo dôvod úspechu aj to, že ľudia zistili, že štát o nich vie? Môže to samozrejme zahrávať veľkú úlohu. Ono to v princípe pozostáva z 2 hlavných faktorov. Prvý faktor je to, že tí ľudia sami nemuseli nutne vedieť, že túto daň musia platiť, že to není pravdepodobne úplne známe medzi verejnosťou, že táto daňová povinnosť vzniká, pokiaľ predajú nehnuteľnosť do 5 rokov nadobudnutia, aj tým, že tam táto výnimka, že pokiaľ tú nehnuteľnosť vlastne dlhšie, tak túto daň platiť nemusia, tak to môže znižovať tú vedomosť ľudí o povinnosti platiť túto daň. A áno, samozrejme druhý faktor je aj to, že ľudia si nemusia byť nutne vedomí, že štát túto daň rieši, že štát sa tejto dani venuje, a tým pádom môžu mať menšiu motiváciu platiť, ako keď ich jasne upozorníme, že finančná správa vie, že túto daň máte zaplatiť, a prosím, urobte to týmto a týmto spôsobom. A ešte by som možno dodal ten tretí projekt, ktorý som chcel spomenúť, so sociálnou poisťovňou, ktorý sa týkal poistného živnostníkov a toho, že sociálna poisťovňa píše živnostníkom či už pri vzniku alebo pri zmene sociálneho poistného. A pokiaľ sme opäť vhodným spôsobom performovali túto komunikáciu, zostručnili ju, upozornili na možno nejaké negatívne dôsledky tohto neplatenia, respektíve nesprávneho platenia poistného, tak sa nám opäť podarilo zefektívniť túto komunikáciu a priniesť nejaké dodatočné prostriedky do štátneho rozpočtu. Viete aj vyčísliť, aký bol tento prínos do štátneho rozpočtu? Zatiaľ za tie 3 roky nášho fungovania sa nám podarilo takýmto spôsobom vyzbierať jednorazovo asi 5 miliónov eur. Pričom pokiaľ by sa tieto intervencie aplikovali dlhodobo a celoplošne, čo sa vo väčšine prípadov aj aplikujú, tak ten každoročný prínos je zhruba na úrovni 6 miliónov. Kde má štát ešte rezervy, kde by sa dalo získať lepším informovaním alebo lepším postupom viac peňazí? Tých oblastí je samozrejme dosť. Finančná správa má veľmi veľa projektov, kde sa takýto prístup dá využiť. Momentálne sme napríklad realizovali projekt, kde sme sa snažili presvedčiť malých podnikateľov, aby vydávali bločky a aby vlastne platili príslušnú daň. A tento projekt momentálne už skončil, ale ešte ho stále vyhodnocujeme a
a ďalej plánujeme pokračovať v podobných projektoch aj do budúcnosti, či už tam v spolupráci s finančnou správou alebo aj v spolupráci s inými verejnými inštitúciami. Naozaj ten záber je pomerne široký. V podstate kdekoľvek sa štát snaží či už teda vyzbierať peniaze od ľudí alebo dosiahnuť nejakú zmenu správania, to je veľmi dôležité povedať, tak je tento prístup veľmi užitočný, pretože sa ukazuje, že jednak rovnaká informácia podaná rôznymi spôsobmi má veľmi odlišný efekt. A jednak sa ukazuje, že je veľmi dôležité testovať všetky takéto zmeny, aby sme vlastne dokázali zistiť, ktoré nastavenie, či už teda komunikácia alebo politik, je najúčinnejšie. Dajú sa takýmto spôsobom riešiť aj veľké problémy, ako je napríklad problém s výberom DPH? To je samozrejme náročnejšie. Tieto behaviorálne intervencie sa vo všeobecnosti odporúča využívať najmä pri menších problémoch, v takej menšej škále a naozaj najmä pri situáciách, kde ľudia možno úplne nepoznajú ten zákon, nevedia na ňo správne zareagovať, ako v prípade nejakých veľkých možno podvodov alebo problémov, kde je často potrebné zvoliť odlišný prístup, či už legislatívny alebo iný, ale každopádne tieto behaviorálne intervencie sú vhodnejšie skôr na také menšie problémy a na väčšej vzorke, by som tak povedal. Takže behaviorálna ekonómia nenahradí konsolidáciu? Nie, to bohužiaľ nie. Dobre, ďakujem za rozhovor.